Dobrý deň, milí poslucháči. V dnešnej epizóde sa pozrieme na to, ako správne kontrolovať a udržiavať strechu pred zimou a po nej, aby ste predišli zatekaniu a drahým opravám. Ak chcete, aby vám strecha vydržala 30 až 50 rokov bez zatekania a drahých oprav, stačí jedna vec – pravidelná kontrola. Väčšina ľudí rieši strechu až vtedy, keď začne tiecť. Lenže vtedy je už neskoro a opravy stoja stovky až tisíce eur. Pritom stačí strechu skontrolovať dvakrát ročne. Pred zimou a po zime. V tomto podcaste vám jednoducho a prakticky ukážeme, čo všetko si máte na streche všimnúť, čo vyčistiť a čo určite nepodceňovať. Poďme na to. Zima patrí medzi najnáročnejšie obdobia pre každú strechu. Mráz, sneh, vietor aj ľad zaťažujú strešnou krytinu, odkvapy aj spoje. Ak strechu nekontrolujeme, malé chyby sa rýchlo zmenia na veľké problémy. Uvoľnená škrydla, upchatý žľab, prasknutý spoj. Na začiatku drobnosť. O pár mesiacov zatekanie do podkrovia. Preto odporúčame vykonať kontrolu minimálne dvakrát ročne, ideálne na jar a na jeseň. Začnite vizuálnou kontrolou. Pozrite sa, či krytina drží rovno, či niečo nechýba, nie je posunuté, prasknuté alebo hrdzavé. Skontrolujte hrebeň, lemovania, komín, strešné okná aj úžľabia. Ak vidíte mach, lístie alebo nečistoty, je čas na čistenie. Veľkú pozornosť venujte odkvapom. Vidíte nejaké škvrny na fasáde? Upchaté žľaby patria medzi najčastejšie príčiny zatekania domu. Voda nemá kam odtekať, preteká cez okraje a poškodzuje fasádu, sokel aj základy. Vyčistite žľaby, z vody aj kotlíky. Odstráňte lístie, konáre a nánosy blata. Pomôcť si môžete lapačmi lístia alebo sitkami, ktoré zachytia nečistoty ešte pred vstupom do zvodu alebo kanalizácie. Nezabudnite ani na vpusty a chrliče na plochých strechách. Voda musí mať vždy voľnú cestu. Po zime skontrolujte aj mechanické poškodenia. Ťažký sneh a ľad dokážu ohnúť žľaby, zmeniť ich spád, poškodiť snehové zábrany alebo uvoľniť spoje. Prejdite celú strechu a hľadajte praskliny, netesnosti alebo uvoľnené prvky. Menšie chyby opravte hneď, poškodené diely vymente. Ak si nie ste istí alebo ide o prácu vo výške, radšej zavolajte odborníka alebo klampiara. Bezpečnosť je vždy dôležitejšia ako rýchla oprava. Kontrolu robte len počas suchého a slnečného dňa. Na mokrej alebo zľadovatenej streche sa ľahko pošmyknete. Používajte pevný rebrík a ochranné pomôcky. Zapamätajte si jednoduché pravidlo. Prevencia je vždy lacnejšia než oprava. 1 hodina kontroly vám môže ušetriť stovky eur a predĺžiť životnosť strechy o roky. Ak chcete mať istotu, že ste na nič nezabudli, pripravili sme pre vás kompletný checklist údržby strechy priamo v článku. Nájdete tam všetky kroky pekne po bodoch. Postarajte sa o svoju strechu skôr, než vás prekvapí problém. To bolo všetko. Ďakujeme, že sa staráte o svoj dom zodpovedne. A počujeme sa na budúce.